The Slovak language. Slovenský jazyk. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Ahoj, dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer, dobrú noc. Čau, dovidenia, áno, nie, možno, OK, ďakujem, prosím, rádo sa stalo, prepáčte, je mi to ľúto. The Book of Jude. Ja, Júda, otrok Ježiša Krista a brat Jakuba, píšem povolaným, ktorých Boh, Otec, miluje a chráni pre Ježiša Krista. Želám vám, aby ste ešte viac pociťovali Božie milosrdenstvo, pokoj a lásku. Milovaní, veľmi som túžil napísať vám o našej spoločnej záchrane, ale zistil som, že vám musím napísať a nabádať vás, aby ste tvrdo bojovali za vieru, ktorá bola raz navždy daná svätým. Lebo sa medzi vás vkradli istí ľudia, ktorí sú podľa písma už oddávna určení na odsúdenie. Sú to bezbožní ľudia, ktorí nezaslúženú láskavosť nášho Boha zneužívajú na ospravedlnenie bezočivého správania a svojimi skutkami zapierajú nášho jediného majiteľa a pána Ježiša Krista. Aj keď to už všetko viete, chcem vám pripomenúť, že Jehova síce vyslobodil svoj ľud z Egypta, ale potom zničil tých, ktorí nemali vieru. A anjelov, ktorí nezostali vo svojom pôvodnom postavení, ale opustili príbytok, ktorý im bol určený, drží vo večných putách v hustej tme, až kým nad nimi nebude vykonaný rozsudok vo veľký deň. Podobne to bolo so Sodomou, Gomorou a okolitými mestami, ktorých obyvatelia sa takisto oddávali hrubej nemravnosti a prepadli neprirodzeným telesným túžbám. Tieto mestá boli potrestané večným ohňom a sú pre nás výstrahou. Napriek tomu sa títo ľudia oddávajú snom a poškoňujú telo, pohrdajú autoritou a hovoria znevažujúco o slávnych. Pritom ani sám archaniel Michael sa neopovážil odsúdiť diabla urážlivými slovami, keď s ním mal spor a dohadoval sa s ním o Mojžišovo telo, ale povedal: nech ťa pokarhá Jehova. Títo ľudia však hovoria pohrdavo o všetkom, čomu nerozumejú. A čomu rozumejú, lebo im na to stačia pudy, ako nerozumným zvieratám, tomu sa venujú a kazí ich to. Beda im, lebo išli Kainovou cestou, rútili sa za odmenou po bludnej Balámovej ceste a zahynuli v spurnej Kórachovej reči. Hodujú s vami na vašich hostinách lásky, ale sú ako skaly skryté pod vodou. Sú pastiermi, ktorí bezbázne pasú sami seba. Sú oblakmi bez vody, ktoré sú hnané vetrom sem a tam. Sú stromami, ktoré sú na jeseň bez ovocia, stromami, ktoré úplne odumreli a boli vytrhnuté aj s koreňmi. Sú divokými morskými vlnami, ktoré vyvrhujú svoje hanebné skutky ako penu. Bludnými hviezdami, ktoré navždy zostanú v tej najčernejšej tme. O nich prorokoval Enoch, 7. muž od Adama, keď povedal: Jehova prišiel so svojimi svätými myriadami, aby vykonal rozsudok nad všetkými a aby všetkých bezbožných usvedčil zo zlých skutkov, ktoré bezbožne páchali, a zo všetkých otrasných vecí, ktoré proti nemu hovorili bezbožní hriešnici. Sú to večne nespokojní ľudia, ktorí sa sťažujú na svoj životný údel. Riadia sa svojimi túžbami, ich ústa sú plné nadutých rečí a lichotia ľuďom pre vlastný prospech. Ale vy, milovaní, pamätajte na slova apoštolov nášho Pána Ježiša Krista, ktorí vám hovorili: v posledných dňoch prídu posmievači,
ktorí sa budú riadiť svojimi bezbožnými túžbami. Takí ľudia vyvolávajú rozkoly. Sú to živočíšni ľudia, ktorí nezmýšľajú duchovne. Ale vy, milovaní, posilňujte sa svojou najsvätejšou vierou a modlite sa pod vedením Svätého Ducha. Tak zostávajte v Božej láske a pritom očakávajte milosrdenstvo nášho Pána Ježiša Krista, ktoré vedie k večnému životu. Buďte milosrdní k tým, čo majú pochybnosti. Zachraňujte ich, vytrhnite ich z ohňa. Buďte milosrdní aj k iným, ale dávajte si pozor a nenávidte ešte aj odev, ktorí poškvrnili nečisté skutky. Tomu, kto vás môže ochrániť pred pádom a doviesť vás pred svoju slávu, nepoškvrnených a rozradostených, jedinému Bohu, nášmu záchrancovi, prostredníctvom nášho Pána Ježiša Krista, nech je sláva, vznešenosť, sila a moc od večnosti teraz aj na veky. Amen.